Dobrý deň, dnes sa budeme rozprávať o najdôležitejšej udalosti v dejinách ľudstva. Inak sa totiž z mŕtvych vstane Ježiša Krista zrejme ani nedá označiť. Iba to je asi vyhovujúci atribút, ktorým dokážeme označiť udalosť, pri ktorej niekto ukrutným spôsobom zabitý 3 dni leží v hrobe, strážený profesionálnymi vojakmi, ktorí by boli za jeho útek potrestaní smrťou, a ten človek sa nakoniec po 3 dňoch nepochopiteľne objaví späť medzi svojimi učeníkmi a inšpiruje vznik najväčšieho sociálneho hnutia v dejinách. Nešlo o nejakú halucináciu apoštolov, nešlo o nejaký vymyslený príbeh alebo premyslené klamstvo. Postupne si analyzujeme všetky možné riešenia situácie, ktorá je opísaná v evanjeliách, teda v historických dokumentoch, ktoré vznikli v 1. storočí. Dovolte mi však ešte teraz na začiatok povedať jednu takú kratšiu osobnú poznámku. Práve táto téma, teda dokazovanie Ježišovho zmrtvých vstania, dokazovanie toho, že Ježiš naozaj vstal z mŕtvych, je mojou osobnou srdcovkou, keďže práve intelektuálne skúmanie toho príbehu o Ježišovom zmrtvých vstaní ma pred niekoľkými rokmi priviedlo k intelektuálnemu prijatiu kresťanskej viery. A premýšľanie nad Ježišovým zmrtvých vstaním je takisto podľa mňa veľmi zábavné, pretože to nie je také abstraktné nejaké uvažovanie o Božích vlastnostiach, čo považujem tiež za dôležité, ale je to také trochu abstraktné, také trochu odtrhnuté od bežného života, od skutočného fyzického sveta, ako ho poznáme. To sa však nedá povedať o Ježišovom zmrtvých vstaní, pretože je to udalosť, ktorá sa reálne stala, a pokiaľ máte radi detektívky, tak si dnešnú epizódu podľa mňa veľmi užijete. Ale poďme už na to. Na začiatku sa pozrieme na možné vysvetlenia Ježišovho zmrtvých vstania a prečo ani jedno z nich, okrem toho kresťanského uhla pohľadu, teda že Ježiš naozaj zomrel, naozaj vstal z mŕtvych, chvíľu pobudol so svojimi učeníkmi a potom vstúpil do neba, prečo ani jedno z alternatívnych vysvetlení nedáva zmysel. Najprv sa pozrieme na teóriu, že Ježiš v skutočnosti nezomrel, ale bol omdletý, a teda do hrobu ho dali ako takú polomrtvolu a potom sa prebral a jeho učeníci boli úžasnutí a mysleli si, že vstal z mŕtvych. Táto teória však nedáva zmysel, keď sa pozrieme na realitu rímskych popráv. A dokonca aj keď ignorujeme samotnú brutalitu tej popravy, pretože Ježiš bol bičovaný, potom mu dali na hlavu trňovú korunu a potom ho klincami zavesili na drevo, až kým sa nezadusil. A každý jeden z bodov tohto mučenia mohol byť smrteľným sám o sebe. Dokonca aj keď ignorujeme brutálnu realitu tejto popravy, tak keď si prečítame niečo o fungovaní rímskych popráv, tak zistíme, že vojaci by boli za útek väzňa sami potrestaní smrťou. Teda boli veľmi, veľmi dôkladní pri vykonávaní poprav. A rozhodne by nedopustili, aby sa odohralo niečo také, že polomrtvý väzeň by utiekol a založil najväčšie náboženstvo na svete. A v evanjeliách sa tiež píše, že ostatným ukrižovaným, ktorí dvaja zločinci, ktorí boli s Ježišom ukrižovaní na ľavej a pravej strane, že im rímski vojaci polámali nohy. A to kvôli tomu, aby sa nemali na kríži o čo opierať a rýchlejšie sa udusili. No keď prišli k Ježišovi, tak zistili, že najskôr už je mŕtvy a preto mu pre istotu prebodli bok. V evanjeliách sa píše, že hneď vyšla krv a voda. A teraz, že čo tá krv a voda vlastne je? Existuje viacero medicínskych teórií, avšak tá, ktorá mi prišla ako najviac pochopiteľná, asi aj najpravdepodobnejšia, hovorí, že tá voda, ktorá vyšla po krvi, bola v skutočnosti krvnou plazmou, ktorá sa v ranách, v otvorených nejakých poranení dutín v mŕtvom tele oddelí od pevných čiastočiek krvi, teda napríklad od červených krviniek. Čiže vy keď potom narušíte telo, v ktorom už je v niektorých dutinách nahromadená tá krv, tak najprv vyjdú tie pevné, tie ťažšie čiastočky a potom vyjde tá plazma, čo by zodpovedalo tomu biblickému popisu, že vyšla krv a voda. Avšak to sa môže diať iba v mŕtvych telách. A teda, keďže evanjelia opisujú to, čo sa stalo, a tak ako sa to stalo, aj keď možno ten autor nevedel opísať komplexné medicínske podrobnosti toho javu, ktorý videl, tak Ježiš v tom čase už musel byť naozaj mŕtvy. Okrem toho, ako by mohol človek po takom príšernom mučení a 3 dňoch v hrobe
s takou ľahkosťou odvaliť kameň, ktorý bol dokázateľne pred Ježišovým hrobom a premôcť rímske stráže. A ešte taký možno vtipnejší bod, ako by mohol polomrtvý človek namotivovať kopu ľudí, aby založili najväčšie sociálne hnutie v dejinách. Takýto človek by bol najskôr svojimi učeníkmi okamžite poslaný do nemocnice. Nenamotivoval by ich na to, aby urobili niečo obrovské. A pokiaľ Ježiš nezomrel, ale iba na chvíľu omdlel a potom sa vrátil medzi svojich učeníkov, tak asi na zemi musel aj zomrieť. A teda, kde je jeho telo? Prečo nevieme nič o Ježišovom druhom pohrebe alebo o tom, kde sa v súčasnosti nachádza jeho hrobka? Druhým alternatívnym vysvetlením príbehu o Ježišovom zmrtvých staní môže byť to, že príbeh o Ježišovom zmrtvých staní je skrátka len prefíkaná lož, ktorú vymysleli apoštoli. Ani tento scenár sa však nejaví ako veľmi pravdepodobný. Ako totiž píše slávny fyzik, matematik a filozof a kresťanský apologéta Blaise Pascal, už len predstava toho, ako 12 ľudí dokáže vytvoriť konzistentný príbeh a ani raz sa nestane, že by jeden nešťastnou náhodou prezradil falošnosť ostatných, je veľmi nepravdepodobná. Okrem toho je príbeh o Ježišovom zmrtvých staní príliš sofistikovaný na to, aby ho vymyslela partia obyčajných ľudí, akými apoštoli boli. A takisto musím zopakovať to, že apoštoli nemali dostatočne dobrý dôvod na to, aby klamali, na to, aby vymysleli takú sofistikovanú lož. Pomeňme, že prvým kresťanom hlásenie kresťanstva prinieslo verejnú nenávisť, predhodenie levom, ukrižovanie, uvarenie zaživa, popravy mečom a podobne, čo teda nie je veľké lákadlo preto, aby ste vytvorili lož, ktorá vám prinesie niečo také. A aj keby ranní kresťania klamali, tak takáto lož by sa v Jeruzaleme rozšírila len veľmi nepravdepodobne. Dôvodom je to, že v Jeruzaleme žilo množstvo Židov, ktorí by pravdepodobne neuverili príbehu o človeku, ktorý bol aj zároveň Bohom, keďže ich Boh v dejinách nespočetne veľakrát varoval, aby neuverili nejakej modle alebo falošnému Bohu. Čiže učeníci, pokiaľ by chceli vymyslieť cieľavedomú lož, tak by ju najskôr vymysleli trošku uveriteľnejšie ako tú verziu, ktorú napokon mali teda vymyslieť podľa tejto teórie. A pokiaľ by aj učeníci chodili po meste a rozhlasovali, že Ježiš stal z mŕtvych, tak by Židia rozhodne z Ježišovho hrobu vyťahli jeho telo, aby verejnosť presvedčili o opaku, čo sa však nestalo. A tretím možným vysvetlením príbehov Ježišovom zmrtvých staní je to, že ranní kresťania trpeli halucináciami, ktoré boli spôsobené žiaľom a šokom. Pokiaľ by ste totiž videli, že pred vami chodí mŕtvý človek, o ktorom viete, že ho zabili mimoriadne krutým spôsobom, tak by ste si najskôr mysleli, že máte halucinácie, že blúznite. Pravdepodobne to však nemôže byť pravdou v prípade ranných kresťanov, keďže mal z mŕtvych vstalý Kristus množstvo svedkov. Aby som teda pár vymenoval, tak išlo o Máriu Magdalénu, apoštolov, 2 emauských učeníkov, rybárov, Jakuba a podľa 15. kapitoly listu Korinťanom aj viac ako 500 ľudí naraz. Skupinové halucinácie však nefungujú pri takomto množstve ľudí a apoštol Pavol okrem toho v liste Korinťanom vyslovene hovorí, že množstvo ľudí, ktorí ten jav zažili, sú ešte stále nažive, čiže si to čitateľ môže ísť overiť, pokiaľ by mu neveril. A okrem toho halucinácie zväčša trvajú niekoľko sekúnd alebo minút. Je veľmi zriedka, aby trvali dlhšie. A už vôbec nie je pravdepodobné, že by tie halucinácie trvali 40 dní, čo je obdobie od Ježišovho zmrtvých stania po jeho na nebo vstúpenie. Ježiš navyše musel pred učeníkmi jesť. Keď k učeníkom prišiel, tak ako jednu z prvých otázok sa opýtal, či nemajú niečo na jedenie. Čiže pravdepodobne aj samotní učeníci si mysleli, že sú obeťou nejakých halucinácií a on ich musel tým, že fyzicky niečo zjedol, presviečať o opaku. Táto halucinácia, ktorým by z mŕtvych stalý Kristus mal byť, by s učeníkmi navyše musela viesť aj hlboké rozhovory, ako to vidíme napríklad v prípade emauských učeníkov alebo apoštola Petra, keď sa ho pýtal, či ho miluje. Čo by však nebolo možné, keďže halucinácie vychádzajú iba z obsahu vedomia alebo podvedomia daného človeka a nemôžu prinášať
niečo nové do toho života človeka. A v neposlednom rade by halucinácie nedokázali vysvetliť prázdny hrob, ktorým by nekresťania dokázali veľmi jednoducho vyvrátiť to, že kresťania chodia po meste a tvrdia, že Ježiš vstal z mŕtvych. Ako štvrté vysvetlenie sa ponúka možnosť, že celé evanjelia boli iba fiktívnym príbehom, ktorý niekto pochopil ako doslovnú pravdu. Nie je ťažké uveriť tejto teórii, totiž už pred Ježišom existovalo v histórii literatúry veľa príbehov o nejakom bohu, ktorý zomrel za ľudí, aby ich zachránil. Môže sa nám zdať, že ide iba o fiktívny príbeh, avšak je to tak kvôli tomu, že žijeme v dobe, kedy sa aj fiktívne knihy a romány píšu štýlom, ktorý je dosť realistický. V staroveku, teda vtedy, keď Ježiš žil, to tak úplne nebolo a veľmi jednoducho by sme dokázali rozoznať fiktívny text od toho, ktorý sa snaží nejak zachytiť historické pravdy, teda od dejepisného textu. Texty evanjelií sa dosť radikálne odlišujú od fiktívnych textov svojej doby. Neobsahujú napríklad prehnané, detsky opísané udalosti. Literárny štýl je skôr vecný ako dramatický a je tam takisto veľmi dohĺbky rozpracovaná psychológia postav, čo je niečo nevídané vo fiktívnej literatúre daného obdobia. A takisto evanjelia obsahujú na prvý pohľad viacero úplne bezvýznamných scén, a napríklad to, že Dáv príde s cudzoložnicou pred Ježiša a požaduje od neho, aby ju odsúdil. A ten evanjelista tam uvádza, že Ježiš písal do piesku, čo je detail, ktorý by do fiktívnych diel danej doby si pravdepodobne nenašiel svoju cestu, no v tomto danom texte sa to dá jednoducho vysvetliť tým, že tam ten autor naozaj bol a to samo o sebe je dôvodom, prečo uviesť ten malý detail o tom, ako Ježiš píše prstom do piesku. A evanjelisti, ktorými bol lekár, teda Lukáš, dá sa povedať, že ekonóm, teda Matúš, rybár, teda Ján a nejaký mladík, Marek, o ktorom nevieme viac, by tak museli v 1. storočí po Kristovi vymyslieť realistický spôsob písania príbehov, realistický literárny jazyk, ktorý v skutočnosti prišiel až o 18 storočí neskôr. To by museli byť neskutoční literárni géniovia. Keby vtedy existovala Nobelová cena za literatúru, tak by ju rozhodne dostali, pretože by o 18 storočí predbehli trendy v literatúre. To nepôsobí veľmi realisticky. Realistickejšie pôsobí to, že skutočne napísali to, čo videli a čo považovali za pravdivé a chceli o tom svedčiť vo forme historického dokumentu. Nový zákon navyše vyslovene spomína, že nejde o mýtus, ale o skutočný príbeh, napríklad v 1. kapitole 2. Petrovho listu. To by sme sa už však posunuli do úrovne úmyselnej lži, ktorú sme už vyvrátili, takže je to bezpredmetné. Množstvo historických udalostí, o ktorých sa domnievame, že sa naozaj stali, napríklad existencia samovej ríše alebo to, že Hannibal prešiel cez Alpy na slonoch, v skutočnosti vychádza z oveľa menšieho množstva zdrojov ako Ježišovo zmrtvých vstanie. A od tej existencii samovej ríše sa napríklad dozvedáme z jedinej časti jediného historického dokumentu, ktorým je Fredegarova kronika. Ako písal napríklad R.L. Pertil, pokiaľ by nový zákon neobsahoval nadprirodzené javy, udalosti v ňom opísané by boli odbornou obcou uznávané ako pravdepodobnejšie ako drvivá väčšina histórie starého Ríma a starého Grécka. To, že Ježiš teda vstal z mŕtvych, dokazuje jeho absolútnu odlišnosť od zakladateľa akéhokoľvek iného náboženstva a zároveň je táto udalosť priamym pozvaním nasledovať ho. Veď koho iného nasledovať, ak nie človeka lomené Boha, ktorý porazil samotnú smrť. Dúfam, že vás táto epizóda nadchla podobne ako mňa. Je to naozaj taká historická detektívka, ktorá sa naozaj odohrala a ktorá je o to vzrušujúcejšia tým, že má naozajstné implikácie na náš život a spôsob, akým ho vedieme a aj na nádej, ktorú môžeme prežívať, keď sa zamyslíme nad implikáciami a dopadmi tohto príbehu. Dovidenia v ďalšej epizóde.